Jedným zo základných aspektov chybného prezentovania významu slova alternatíva je fakt, že zatiaľ čo jeho skutočný význam, čiže alternatíva ako inakosť, iný pohľad na svet alebo iný životný štýl, tak vo svete dezinformácií je toto slovo synonymom pre pravdu. Význam slova alternatívny v pojme alternatívna kultúra neznamená vymedzenie sa pravdy voči lži. Častokrát sa v dezinformačnom naratíve stretávame so slovnými spojeniami ako alternatívne médiá, alternatívne spravodajstvo, alternatívna medicína a podobne. A to v zmysle niečoho, čo nám ukazuje pravdu, ktorá je nám oficiálnymi prostriedkami zamlčovaná. Toto posunutie významu slova alternatíva nie je vôbec náhodné a bohužiaľ sa tým slovné spojenie alternatívna kultúra dostáva na hranu, kde je na prvé počutie veľmi ťažké zistiť, o čo presne sa jedná. Samozrejme, neinformovanosť, ktorá môže zatieniť pravý význam slovného spojenia alternatívna kultúra, môže fungovať pre oba tábory dnešnej tzv. Rozdelenej spoločnosti. Tak ako človek, ktorý inklinuje k dezinformačným konšpiráciám, môže byť nemilo prekvapený tým, že v mojom cykle dokumentárnych videí nenájde presne to, čo by čakal, tak aj človek, ktorý sa snaží vzdelávať bez akýchkoľvek vplyvov dezinformačného sveta, ten môže cyklus alternatívna kultúra odmietnúť bez toho, aby zistil, o čo presne sa jedná v domnení, že sa bude jednať práve o dezinformácie. Tento podivný paradox vnímam ako zásadný pri vzniku výsostne nevzdelanej spoločnosti, ktorá sa baví o dvoch veciach, pritom skutočná podstata leží niekde úplne inde. Keď som sa na konci 90. rokov prvýkrát stretol s výrazom alternatívna kultúra, tak vtedy slovo alternatívny alebo alternatíva malo úplne iný význam ako dneska. Bolo to vnímané ako alternatíva, ako niečo, čo nesedí s masovým videním a komerčným videním umenia alebo kultúry. Takže trošku som sa obával, aj keď som to začal robiť a nazval som to alternatívna kultúra, že párkrát dojde určite k nejakým nepochopeniam. Stalo sa to asi hneď po 3. 4. dieli, ktorý som zverejnil, že mi to lajkovali alebo lajkli ľudia, na ktorých profil, keď som potom prišiel, tak som uvidel všetky tie dezinformačné veci, dezinformačný narratív, ktorý som tam videl, mi potvrdil moju teóriu, že slovo alternatíva alebo alternatívny je dneska dosť akoby chápaný veľmi zle. Úplne inak ako je pôvod toho slova. Tu len vidieť, ako rozmýšľajú ľudia, ktorí inklinujú takýmto veciam, že ako náhle vidia slovo alternatívny, tak to proste lajknú, alebo sa to snažia sledovať len preto, že si myslia, že je to niečo v úvodzovkách zakázané alebo niečo neoficiálne, že tam budú nejaké brutálne, šialené odhalenia ohľadne politiky a takýchto vecí. Ale stalo sa to aj naopak, opačným princípom, že ľudia, ktorí som predpokladal, že nie sú zaujatí dezinformačným naratívom, tak vlastne ako náhle vidia to slovo alternatíva alebo alternatívny, pokiaľ sa k tomu v predošlých rokoch nevenovali, tak automaticky to dajú do škatulky, akoby, že to bude určite nejaké dezinformácie alebo niečo také, tak vlastne s tým nechcú mať nič spoločné.
Ďalším dôvodom, prečo by sa pojem alternatívna kultúra nemal používať v kontexte dezinformačného videnia sveta, je obrovský rozdiel týchto dvoch svetov vo vnímaní akéhokoľvek totalitného režimu. V našom prípade sa jedná o obdobie Československa od roku 1948 až do roku 1989. Dnes sme často svedkami toho, ako sú citovaní umelci, vedci alebo spisovatelia západu, ktorí otvorene kritizovali západný svet a hlasno poukazovali na nedostatky fungovania systému. Bohužiaľ, dnes sú tieto osobnosti a ich citáty zneužívané. Ich citáty, takmer vždy vytrhnuté zo spoločenského a reálneho kontextu, pôsobia dojmom, že už aj inteligencia západu sa búrila voči tzv. Liberalizácii spoločnosti. Tým, že sú tieto citáty vytrhnuté z kontextu a dosadené do už vopred vytvoreného obrazu západného spoločenského zriadenia človeku, ktorý má byť ovplyvnený, je týmto vytváraný dojem, že svojimi kritickými postojmi intelektuálna elita západu vlastne velebí systém fungujúci vo východnom bloku. Takto sú zneužívané osobnosti ako napríklad George Orwell, úplne najčastejšie. Potom som videl Aldosa Huxleyho, ktorého výroky som si mohol prečítať na rôznych dezinformačných statusoch a weboch. Výroky Aldosa Huxleyho samozrejme hovorili o kontrole ľudí a tak ďalej, ktoré sú síce pravdivé, ale tým, že sú vytiahnuté akoby z kontextu a je vynechané všetko to, čo ostatné povedal, ohľadne akýchsi výrokov, dajme tomu na východný blok alebo na totalitu ako takú, tak to samozrejme pôsobí tak, že vlastne tá elita západného sveta sa búrila voči tomu svojmu systému a ukazovala prstom na východ, že tam to bolo dobré, tam to je dobré a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme George Orwell je v tomto smere úplná jednička. Tam sú tie jeho výroky a vôbec celá knižka v roku 1984 je úplne viac menej prekrútená. Potom dokonca som videl, myslím, že niekde aj Allena Ginsberga niekto citoval, a dokonca som videl v jednom statuse aj Timothea Learyho, ktorý vlastne hovoril o nejaké výroky o slobode alebo niečo také. Čože je úplný paradox, pretože Leary bol absolútny liberál, ktorý by preskočil aj túto dekádu, ktorú teraz zažívame. A toto sú veci, ktoré považujem za dosť nechutné, pretože sú to vlastne využité akoby úvodzovka výdobytky demokratického sveta, ktorom si mohli tí ľudia povedať svoj názor a otvorene kritizovať systém, v ktorom teda žili. A tieto ich výroky a tieto ich názory sú použité na to, aby vlastne pretočili ten systém v niečo úplne iné. A to je úplne podľa mňa úplne nový spôsob, ako bojovať na politickom a spoločenskom a filozofickom poli. And the communists have nothing to offer but fat cheeks and eyeglasses and lying policemen. And the capitalists proffer napalm and money in green suitcases to the naked. And the communists create heavy industry, but the heart is also heavy. And the beautiful engineers are all dead. The secret technicians conspire for their own glamour in the future, but now drink vodka and lament the security forces.
And the capitalists drink gin and whiskey on airplanes, but let Indian brown millions starve. And when communist and capitalist assholes tango, the just man is arrested or robbed or had his head cut off. Let's see it.